30. septembra voliť a nedovolíme mafiánom vrátiť sa. Nedovolíme im rozkrádať Slovensko. Ja som ťa neuvedol. Čo robíš? Politici, že ja som len bráni teraz. Čo robíš? Lebo si hovoril prišlené Oľano. Čo robíš? A kam sa na filme? Kameruj! Ja som ťa opľul, ale som ti nenajebal. Máš po piči kamerát.